tomto videu vám prinášam 17 praktických rád, ako ušetriť a zbaviť sa rýchlejšie dlhov. Tip číslo 1. Zľavy. Vždy a všade vyhľadávajte zľavy. V súčasnej dobe nie je problém nájsť zľavy, akcie, či už idete do potravín, či idete kupovať oblečenie, alebo nejaké spotrebiče do domácnosti. Čiže vždy a všade vyhľadávajte zľavy. Prečo neurobiť to, že keď si idete kúpiť obyčajný jogurt, ktorý normálne stojí 55 centov, tak si ho kúpite v akcii za 35 centov. Možno sa vám zdá, že 20 centov ušetriť je nič, ale keď toto budete robiť so všetkým tak sa tie peniažky nazbierajú. Myslím, že není problém v potravinách každý deň ušetriť euro tým, že si kúpite to, čo je v akcii a nie to, čo práve chcete. Keď ušetríte euro na potravinách denne, to máte 30 eur mesačne, za rok to máte 360 eur, to už môžete využiť na nákup dovolenky, spotrebičov do domácnosti, na investovanie a podobne. Ak sa vám aj to zdá málo, tak len tak pre ukážku vám poviem, že pri investovaní s 10% ročným výnosom tých 360 eur ročne vám za 30 rokov spraví 65 000 eur. To už je nemalá čiastka a pritom ste šetrili len euro denne. Čo keby ste ušetrili 5 eur denne? Alebo 10? Tip číslo 1. Vždy a všade vyhľadávajte zľavy. Tip číslo 2. Nakupujte so zoznamom. Keď idete do obchodu, vždy si pripravte zoznam a kúpte len to, čo ste si naň napísali. Je v ľudskej prírodzenosti kupovať to, čo nepotrebujeme. A potom sa človek pri pokladni len čuduje, koľko peňazí zaplatí a koľko z toho vôbec nepotrebuje. Tip číslo 2. Vždy a všade nakupujte so zoznamom. Tip číslo 3. Ušetrite na benzíne. Pokiaľ je to možné, dochádzajte hromadnou dopravou. Ušetrite tak nemalé finančné prostriedky a taktiež aj životné prostredie. Tip číslo 4. Knižnice. Viete o tom, že existujú knižnice? Namiesto toho, aby sme si kupovali časopisy alebo drahé knihy, prečo nezajsť do knižnice a knihu si nepožičať? Prípadne si nejaké informácie vyhľadať na internete. Tip číslo 4. Tip číslo 4 až 17 nájdete na našom blogu Šetrný milionár a linku k tomuto článku nájdete presne pod týmto videom. Ďakujem za pozornosť a dúfam, že všetky naše tipy, ktoré nájdete na našom blogu, sa vám budú páčiť a pomôžu vám ušetriť peniaze.